Divina patrí medzi biopotraviny 21. storočia. Ako sa k čerstvému mäsu slovenského pôvodu dostať? Pre dobrú radu sme sa vybrali k profesionálom. Nachádzame sa u Vojenských lesov a majetkov štátny podnik Prešovce, odštepný závod Malacky na lesnej správe Jabloňové. Celkové razahory raticovej zvery je nad priemer slovenský. Snažíme sa zvýšeným odstrelom túto zver redukovať kvôli jedna škoda na poľnohospodárskych a lesných kultúrach a aj kvôli udržiavaniu tej populácie v nejakom rozumnom množstve. Optimalizácia počtov zverí v revíri prináša aj efekt v podobe kvalitnej diviny. Ako sa k nej môže dostať bežný občan? Divinu predávame jednak veľkoodberateľovi, jednak predajom z dvora, čomu nám pomáha aj aplikácie predaj diviny. Už druhý rok sa nám to osvedčilo. Slovenská poľovnícka komora v minulom roku spustila webovú aplikáciu predajdiviny.sk, ktorá má slúžiť predovšetkým na umiestnenie diviny v koži ku konečnému spotrebiteľovi a teda ku všetkým občanom Slovenska, ktorí majú o divinu záujem, keďže je to veľmi zdravá potravina. Čo môže potvrdiť pán Jozef Martinkových? Na lesnú správu do Jablonového chodí často. Nech sa páči, poďte si vybrať. No, túto si beriem teda. Nech sa páči. Akú divinu si najradšej kupujete? Každú. Každá je na niečo. Treba z divy, ak je dobrý guláš, pečené, vysoká, treba z jelení, je dobré, treba aj stejky. Robíme z toho treba aj španielské vtáčky. Nemáte problém s tým, že je to v koži? Viete si to odkožiť? Áno, áno, ja nemám s tým problém. No, všetko si to viem spraviť, doma si to spracujem, naporcujem. Každý kus olovené zvere je prísne evidovaný, čo poľovnícky hospodár má v svojich povinnostiach. Pri predaji zvery dostáva každý kupujúci listok vo pôvode olovenej raticovej zvery, kde je napísané dátum lovu, druh zvery, váha, číslo značky, revír, vyškolená osoba, ktorá to prehliadla. A tým pádom zistíme, či tá zver je zdravá. Dobre, teraz to mám zaplatiť. Ďakujem. V našom revíri sa nachádza jelenia zver, danielia zver, muflónia zver, srnčia zver a diviačia zver. Takže v podstate všetky druhy raticovej zvery. Tým teda, že prevahu v poľovných revíroch Vojenských lesov má danielia zver tu na Malackách. S výkonom práva poľovníctva musím povedať, že je veľmi dobrá spolupráca aj s orgánom štátnej správy Ministerstva obrany, oddelením lesného hospodárstva a poľovníctva, ktorý promptne reaguje na našu žiadosť pri navyšovaní odstrelu. V rámci odštepného závodu Malacky ročne ponúknú na trh viac ako 2000 kusov zvery v koži, čo je asi 60 tón diviny. Predaj diviny realizujeme na troch odberných miestach, kde máme schválené hygienické chladiarenské boxy. Tu za nami je veľkokapacitný chladiarenský box. Sú tu stáli klienti, ktorí to už poznajú a aj mimo aplikácie si prídu kúpiť divinu. A samozrejme máme aj veľkospracovateľov, hlavne tu na spracovateľa diviny z regiónu, ktorý zvyšnú divinu odoberá počas celého roku. Možno sme tých, ktorí dostali chuť na divinu, inšpirovali. Horári z Vojenských lesov v Malackách ju odporúčajú aj na vianočný stôl, pretože... Čo sa týka kvality mesa, samozrejme divina je bioprodukt, takže myslím si, že každý, kto si kúpi divinu, si bude len pochvaľovať a vie, že nie sú tam žiadne prímesi, respektíve nejaké chemikálie alebo liečiva. Takže ja odporúčam konzumovať divinu každému.